Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska som už vydal som ďalšie video, short, ale bolo tam v tom shorte, že prečo som tak dlho nenatáčal. Ja si teraz budem pripomínať na môj svet, to Alex, si nevšimajte, to je on podľa Minecraft, lebo som mal strašne Minecraft vtedy, ale čo sa nám s tým stalo, ja by som to mal tak stále, len ono sa to nedá premeniť vôbec. No, a čo, hráme hru Mount and a Blade. Čiže to je, že je to hra, proste ste začiatočník, ja som začiatočník není, ale bojujete tu proti rôznym kniežaťam a kráľom a váš najväčší sen, alebo teda v tejto hre, čo musíte dotiahnuť, musíte sa vydať za nejaké kráľstvo. Ja som teda zelený. Máme toto celé. Keď dobijem tento hrad, budeme mať celé už komplet. A neviem, kde idem. Tak ja tam idem to dobiť. Ste proste začiatočník a bojujete proti rôznym kráľom, kniežaťám a tak ďalej. No, tento svet, ja už som to hral veľa, 809 dní tam mám nahratých. A môžete si tu zobrať, že nie je hlášenie, kde to bolo, poznámky. A tu máte zájmy pána z mesta Saranický Slunat. Čiže musím ísť do žltých, lebo toto je Saranický Slunat. A stadiaľ to mám zájmu nejaké knieža alebo kráľa. Ale ja najprv idem sem. A proste máte tu však družinu. A keď máte túto plusko na hociakom vojakovi, všetkých okrem týchto, že Rolf, Baheštel, Imira, Jeremius, Alien, Firentis. Ja mám Firentisa najradšej teda, lebo som ho takto vyzbrojil. Potom tu máte ostatných. Aj Baheštelúra mám rád celkom. A keď na týchto máte plusko, môžete ísť sem, dáte, že promluviť a o svých dovednostiach a tu môžete vylepšovať. A tuto si vylepšíte na tých ostatných. Ale ak chcete seba vylepšovať, dáte postava a tu máte. Táto hra stala 20 € teda. Mám sa dlho sťahovala. Máte tu tábor, môžete si tu kupovať teda knihy. Aha. Rovno tu bojujú naši. Tak idem im pomôcť. Idem s nimi. Tak. Máme neviem koľko minútek a môžete si tu dávať takto, že všetci za mnou. Môžete ísť svojich vojakov dať tak. Ja už tu mám veľmi... Toto je najväčší sek. Podľa seku si vyberáte tí, čo mi tu vybruje. Utečem ďaleko od bitvy. Môžem si to vypať. Neviem, mám zapojený Xbox ovládač potom. Tak tu niečo vybruje mi tu. Proste tu takto bojujete myšou, ovládate AVDS, klasika. A tí králi a kniežaťa, oni sa dajú zobrať do väzenia. Všetci. Niekedy vám utečú akože z väzenia a zo zajatia, ale to až tak nevadí. Teda. Lebo ja už som s toľkými bojoval, že to vôbec že nevadí. Mne stačí, že ho porazím. A môžete si od neho zobrať veci. Potom si môžete brať rôznych kráľov zo sebou, nech vám pomôžu s hradmi a takéto. No teda, ale my to dobijame.
Naľavo dole vidíte, že chat, čo vám to ukazujem. Je to teda po česky. Čiže pre zahraničných toto nie je taká hra. A keď vyhrali sme, tak toto robia a tu máte aj, že vľavo dole, že vyhral si bitvu pre pokračovaní stisni tab a tu môžete vidieť tvoje straty, žiadne. Straty spojencov, čiže tých mojich pomocníkov, toho kniežaťa, tak sú jeden zranený a ich sú 22 zabitých, 6 zranených. No a teraz nám unikol. Ale môžete si tu zase najmúť nejakých týchto. Občas sa to dá, není to ešte vždy isté. Dá sa to vždy, ale väzňov si môžete zobrať. Keď dáte hotovo, tu máte aj podľa tohto, že sek, si môžete zobrať najlepšiu zbraň. Ja mám sek 52, sek 44 a 42, helma 59 ke zbroji hlavy, 57 k zbroji tela a 19 na nohe a 33 na nohách. 9 na rukaviciach a koň. Musíte si proste pozerať štatistiky tých vecí. Kupujte si samozrejme aj knihy, lebo to stojí strašne veľmi veľa. Musíte samozrejme svojim vojakom dávať aj jesť, lebo potom budete mať zlú morálku držiny. To vám nijak neprospeje, pretože tí vojaci sú proste není dobrí. Pozrite, ja mám, že nadprúmier a minule som mal, že prúmier a podprúmier. Musíte im dávať jesť, žoldy musíte dávať a tak. No teraz sme vydrancovali dedinu na druhej strane mapy, čiže mne to je jedno teraz. A chcú ísť na mňa, asi čo? Tak nie, boja sa ma. Mňa sa boja teda aj králi už niekedy. Ale nejaký kráľ, ja som porazil jedného kráľa a tu mám nejakú výstavište morských pirátov. A najprv musíte zabíjať týchto, že banditi z tundry a námorní piráti. No je ich tu 204. Neviem, jak sa mi tam chce ísť, ako. Dosť ich je. Ja sa idem kúknúť, jak ich tam je. Najviac majú teda lukostrelcov. No tak skúsime ho. Aj tento rývaček by... Aha, my teraz s nimi nemáme válku. Aha. A s týmito máme válku, ideme sa pozrieť sem. Tam neviem, čo je. Kde sa dáva mapa? Som aj zabudol. Tu nie je mapa. Aha, tak tam nič není už. Dobre. Tento rývaček, to je druhé mesto kráľa Jaroslava, čiže a vidíte, tam je 363 vojakov. Majú teda najviac vojakov veagírsky veterán. Neviem, čo to znamená, ale každopádne musím prepadnúť veľa. No, dostávam 7000. No, ja zachľubujem tak, lebo oni mi nemusia platiť, ale ja im musím platiť, ale mne zase hrady musia platiť za to, že som im dal vojakov a tak ďalej. Vlastne k tejto hre ma priviedol bratranec. Po tomto boji, čo je tu, tak budeme
ukončíme video. Ale potom vydám druhý diel z tohto, že máte sa na čo tešiť, samozrejme. Hra tu je taká pekná pesnička, ale my máme najlepších vojakov, samozrejme. Tu je Firentis, najlepšie, ale ich je tu tak veľa, prípada. Z každej strany. No na našich vojakov nemajú každopádne. Na jednu ránu ich zabijem. Ale ja som si nevypol ten ovládač. Čo to môže byť? Neviem. Ale kde to bude zapojené. Dobre. Dám si ho pri kolena, aby som ho nemusel tam popravovať. Dáme si moju obľúbenú sekeru, jakéby, ktorá má sek 52, čo je najlepší sek v tejto hre. Máte tu samozrejme aj hacky, ale ja som ani jeden z tých hackov nepoužil, pretože nie som žiadny cheater, ktorý chce hrať nepravom túto hru. A táto hra dostala akože... Niekto ju nehra síce, ale je to vážne dobrá hra, keď ju viete hrať. No na druhej strane už čakajú ďalší. Počkajte chvíľu, volá ma kameraman. Som tu. Iba sa ma niečo pýtal kameraman. No tam sú títo ďalší. Aj tam sú. To je posledná vlna, tuším. Nechcem, aby toto video bolo dlhé, lebo bude part. A ideme na tých vojakov. Idú po nás. Dajte teda like a odber pre ďalší part. Keď bude najviac odberov, budú aj live streamy za 50 odberateľov. A užívajte video, keď dokončíme. Ježiš, oni sú ešte na druhej strane. Ja som si hovoril, že tam mám zostať radšej. No nevadí. Poďme na nich. Túto hru teda nikto nehrával. No hrával, ale nehráva. Je to veľmi stará hra. Keby zabudnutá, tak... som tu dostal. Dobre. A vyhrali sme. Dobre, užívajte video. A zatiaľ... Čau. Až tak ešte nie čau. Kamera niečo hovorí. Počkajte chvíľu. Ešte. Kamera vám povedal, že až dáte viac lajkov, takže skúsi hrať túto hru. On teda nikdy nehral ešte. Tak pre info. Užívajte video. Čaute.